Tak ako sa zostupom času pozeráš na ten zápas v Bystrici? Dalo sa vyhrať? Tak môžeme sa na ten zápas pozrieť z dvoch pohľadov. Dalo sa vyhrať, keby sme boli možno trošku efektívnejší v útočnej fáze a trošku kvalitnejší v tej fáze dopredu, ale na druhej strane mohla dať nejaký gól aj Bystrica, takže ja si myslím, že môžeme s tým zápasom byť spokojní aj s bodom. Bystrice sme vlastne nechali 2 body za nami, takže ja si myslím, že zrov aj s výsledkom môžeme byť spokojní. Tak ja si myslím, že ten úvod, tých 5 zápasov môžeme hodnotiť kladne. Že aj výkony v tých 4 zápasoch boli dobré. Vidíme, ako bol len Slovan, kde sme vlastne vybuchli aj výsledkom, aj výkonom. Sme hrali fakt zle, ale myslím si, že v tých ostatných zápasoch to bolo dobré. Čo sa týka hry, aj čo sa týka výsledkov, že máme 7 bodov vlastne v tabulke pravdy plus 1, takže s tým úvodom môžeme byť spokojní. No a do tých ďalších zápasov môžeme ísť, alebo teda musíme ísť takisto ako do tých predtým. Musíme chcieť vyhrať v každom zápase, podať dobrý výkon a ja si myslím, že nerobíme rozdiel, či hráme so Žilinou, s Trnavou, alebo teraz budeme hrať s Dubnicou, že vlastne tá liga je taká vyrovnaná, že každý môže s každým uhrať, preto do každého zápasu treba ísť koncentrovanie a podať čo najlepší výkon. Nie je to možno teraz taká menšia motivácia proti týmto? Určite nie, pretože práve to sú zápasy, kde by sme mali bodovať, takže o nižšej motivácii nemôže byť ani reč. My musíme získavať bodmi s týmito supermi, Dubnica, Dunajská Streda a tak ďalej, takže si myslím, že nižšia motivácia tam určite nebude. Takže najbližší zápas s Dubnicou, s čím do neho, ako prekvapiť tých dubnických mladých chlapcov? Tak je pravda, že tam majú dosť mladíkov, hlavne v tej obrane, tak chceli by sme vlastne určite hrať aktívny futbal, pressing, dostať ich pod tlak. Veríme, že vlastne keď na nich budeme proste útočiť a aktívne ich presovať, tak budú robiť chyby a z toho budú rezultovať naše góly. A pripúšťate si niečo iné ako výhru? Tak vo futbale hrajú dva proti sebe, každý chce vyhrať, takže my nemôžeme si byť istí, že vyhráme, ale my chceme ísť za tým víťazstvom. Chceme hrať tak, že aby sme dali góly, aby sme vyhrali, aby sme boli lepší ako Dubnica, tak s tým určite pôjdeme do zápasu. No, samozrejme ten výsledok môže ovplyvniť viacero faktorov, ale určite chceme vyhrať. Poďte prvýkrát hrať v tých nových domácich dresoch? Chcete sa nejako pokrstiť, alebo nejaký rituál, alebo také niečo? Á, myslím, že nie. Určite budeme chcieť pokrstiť víťazstvom domácim. A to bude asi to najdôležitejšie, aby boli víťazné doma. Páčia sa vám? Hej, pekné sú určite. Dobre, díky. Dúfam, že sa budú páčiť aj divákom teda.